nachádzame sa v reštaurácii Stará mama v Tatranskej Lomnici, ktorú vlastníme už 23 rokov. Snažíme sa každý rok zvládnuť podnikanie, ktoré nie je jednoduché na Slovensku, ale minulý rok 2020 a tento začiatok roku bol pre nás likvidačný. Zatvoriť reštauráciu nie je také jednoduché, pretože naše náklady prevádzkové sú veľmi veľké. Nie je to len nájom, ale je to voda, plyn, elektrika a všetky iné odvodové na zamestnancov. A pravda, že sú to aj tovarové náklady. Musíme sa stále zásobiť dopredu. Naše tovar má spotrebu, takže buď ich dokážeme spotrebovať, alebo ich musíme vyhodiť, čo je pre nás veľmi veľký náklad. Rezervy, ktoré sme si vytvorili po minulé roky, už sme spotrebovali na nulu. Už je to pre nás naozaj likvidačné. Nedokážeme a nemáme z čoho ťažiť ďalej, takže už sa zadlžujeme, požičiavame si peniaze, zadlžujeme sa v bankách, čo pre nás je veľmi náročné, pretože nevieme, kedy budeme môcť opäť otvoriť a vytvárať tržby, ktoré by nám dovolovali platiť tieto dlhy. Pomoc pre cestovný ruch je veľmi nedostatočná a veľmi pomalá, pretože až teraz nastáva kompenzácia za marec, apríl minulého roku, kde už august bol veľmi neskoro, takže my potrebujeme dostávať tú kompenzáciu oveľa rýchlejšie, aby sme dokázali platiť a nezadlžovať sa. Naše tržby sú žiadne, pretože máme zatvorenú prevádzku, pretože v Tatrách mať v tomto období otvorené okienko je veľmi zbytočné, pretože ľudia naozaj sa nedokážu nájsť v tej mrazivej zime, ktorú máme. Tento stav je veľmi zlý pre nás a trvá to už príliš dlho. Myslíme si, že by nebol problém fungovať za podmienok ako v lete. Hygienicky, bezpečne nie je problém. A veľmi radi by sme opäť privítali hosti u nás v reštaurácii, pretože chýbajú nám turisti a potrebujeme. Sme tu pre vás a chceme vám konečne ponúkať opäť naše jedlá a naše služby v Tatrách.